Ahojte. V dnešnom videu sa pozrieme na nejaké variácie stojných pozícií alebo pozícií v sede v prípade, ak máte problémy s kolenami. Inšpirovala ma k tomu jedna z vás, ktorá so mnou cvičíte takto online a ktorá rieši momentálne nejaké problémy s kolenami. Takže na ukážku si dnes pozrieme nejaké základné pozície v stoji a nejaké základné pozície v sede, ako si môžete upraviť tieto pozície, aby ste ich mohli bezpečne cvičiť, aj keď máte problémy s kolenami. Začneme základnými pozíciami v stoji, ako je napríklad pozícia Trikonasana. Pravidlom je napríklad pri stojných pozíciách, ak máte problémy s kolenami, že tú prednú nohu, na ktorú prenášate napríklad váhu, treba odľahčiť. To znamená, treba si ju dať buď na drevené bloky, alebo takto si podložte plastové bloky a drevený blok. Je lepšie, keď je niečo pevné na vrchu, aby ste si odľahčili kĺby v členkoch, v kolenách, v bedrách. Takže keď sa pozrieme na pozíciu Trikonasana, môžete si dať ešte vyššie. Treba skúšať, možno vám bude stačiť len jeden blok. Čím je tá noha vyššie, tým je to odľahčenie väčšie. Takže si nohu dáte tak, že záprstia sú na stene, päta je na tom pevnom podložení a idete do pozície napríklad ako je Trikonasana s tým, že opäť jemne pokrčíte koleno, posúvate ho smerom dozadu, vnútorné stehno dozadu, vystriete nohy a idete do pozície. Môžete si dať ruku v bok, opäť vnútorné, alebo teda spodné rebra pretáčate dopredu, horné rameno dozadu a môžete zostať aj v takejto variácii. Nemusíte ísť rukou hore, ak chcete, môžete. Vyťahujete bočné strany trupu. Posúvate bok nohy, ktorá je hore na tom podložení, posúvate smerom za pätou a rotujete. Druhá variácia je napríklad pre pozíciu Parshva Konasana. To rozkročenie je o niečo širšie. A opäť idete do takej vzdialenosti, aby ste vedeli dávať koleno nad členok, aby ste zvierali 90 stupňový uhol. Môžete začať v pozícii napríklad Virabhadrasana 2. Opäť koleno, vnútorné stehno dozadu. Maličková hrana na zadnej nohe do podložky. Trup ide smerom kolmo dopredu. Môžeme prejsť do pozície Parshva Konasana, kedy koleno tlačíte smerom dozadu. Druhá ruka v bok, opäť pretáčate spodné rebra dopredu, horné rameno dozadu. A buď zostanete v takejto variácii, alebo pôjdete rukou hore. Môžete sa naťahovať smerom až k stene. Naťahovať bočnú stranu trupu. Pomaličky hore. Ďalšia variácia je pre pozície napríklad bojovník 1. Preto potrebujeme napríklad aj vzadu si podložiť deku, ktorá pôjde pod zadnú nohu. Predná noha bude vpredu. Opäť treba si najprv vymerať vzdialenosť, aby ste vedeli pokrčiť koleno tak, aby bolo vlastne zase 90 stupňový uhol. A päta na zadnej nohe je podložená na deke. Opäť posúvate na zadnej nohe vnútorné stehno smerom dozadu, predné stehno k zadnému, kosť krížová ide smerom dole. Bok na nohe, ktorá je pokrčená, posúvate smerom dozadu a jemne sa môžete otlačať dlaňami od steny. To je variácia pre Virabhadrasana 1. Variácia pre pozíciu Parshvottanasana je v podstate taká istá, čiže zadná predná noha sú vystreté, opäť vnútorné stehno na zadnej nohe posúvate smerom dozadu, kolené jablčka na obidvoch nohách idú smerom k pánve, predné stehna k zadným. Môžete ísť do predklonu, opäť posúvate bok prednej nohy smerom dozadu a bok zadnej nohy dopredu. Ramena od uší, lopatky k zadku.
a pomaličky hore. Teraz sa pôjdeme pozrieť na nejaké podloženie alebo variácie v prípade pozícií v sede. Teraz sa pozrieme na pozíciu Virasana, ktorá asi všetkým, ktorí majú problémy s kolenami, vyrába vrásky na čele. Ukážeme si nejaké variácie, aby ste si teda neublížili, aby ste si mohli zacvičiť aj takúto pozíciu. V prípade, ak človek nemá nejaké problémy, tak ideme do pozície tak, že v podstate potiahneme vnútorné kolena smerom dozadu, do strany a dosadneme medzi chodidlá s tým, že maličkové hrany sú rovnobežne. Tlačíme píšťaly do zeme, tlačíme nárty do zeme a od toho vieme vytvárať alebo vieme vyťahovať vnútorné stehna smerom hore. Tým pádom vieme aj s trupom ísť smerom hore. Samozrejme, ak máte problémy s kolenami, tak táto variácia nie je pre vás možná. Vtedy je to na vás. Musíte si odsledovať, môžete začať 1, 2, 3 blokmi, ktoré si takto podložíte. Určite si dajte deku pod celé nohy, celé chodidlá, aby ste mali mäkké, aby ste neboli na tvrdom podložení. A tieto plastové bloky si dajte tak, aby boli medzi členkami. A opäť, potiahnete si vnútorné kolena smerom dozadu a jemne do strán a dosadnete na to podloženie. Podložené máte len sedacie kosti, takže nesedíte a nevytrča vám to podloženie až pod stehná. A vtedy sami pocítite, že ten tlak na kolena nie je až taký veľký. Môžete zase tlačiť nárty do zeme, píšťaly do zeme, vnútorné stehna idú smerom hore. Dôležité je, aby sa vám kolena nevtlačali dovnútra. Čiže chceme, aby boli stehné kosti rovnobežne a vyťahujeme bočné strany trupu. Takže to je variácia, keď tie problémy nie sú až nejaké veľmi veľké. Skúšajte 3 bloky, 2 bloky, 4 bloky. Skúšajte tak, aby ste nemali napätie v kolene. Takisto ďalšia variácia je, môžete si robiť dodatočný priestor v kolene s tým, že si buď dáte nejakú malú podložku, čiže len nejaký útržok z podložky alebo odstrihnutá časť, alebo si zoberiete malú deku, uterák alebo takto opasok alebo pásik, ktorý si založíte do tej zadnej časti kolena a opäť dosadnete. To podloženie vám vytvára trošku väčší priestor v oblasti zadného kolena. A potom je tu ešte variácia napríklad pre tých, ktorí nevedia pritlačať nárty zo zeme, vždy sa im zdvíha táto časť nôh. V tom prípade je jednoduché riešenie také, že podľa toho, ako vysoko sa vám zdvíha ten nárt, tak podľa toho si podložíte buď 1, 2, 3 deky a nohu si dáte na ten prechod deky, aby ste vyplnili tú medzeru. A opäť dosadnete, ako potrebujete, v akej výške. A ten prediel vám vlastne vyplňa, alebo tá deka vám vyplňa tú medzeru, ktorá by inak vznikla. A opäť tlačíte nárty do zeme, píšťaly do zeme, vnútorné stehná hore, stehenné kosti pekne zrovnané a viete vyťahovať bočné strany trupu. A teraz sa ešte pozrieme na ďalšie pozície v sede. Ak pri pozíciách v sede musíte sedieť vyššie, vzniká vám priestor alebo voľné miesto medzi kolenami a podložkou. Je potrebné, ak máte problémy s kolenami, tieto medzere vyplňať. To znamená, nemôžete ísť do pozícií v sede a kolena vám visia vo vzduchu. Vždy si podložte dekou. Podľa toho, ako vysoko sedíte, buď vám bude stačiť jemnejšie podloženie, možno kto sedí vyššie, musí si podložiť až valec, tak aby ste mali oporu v tom podložení pre vaše kolena, aby ste ich napríklad nepretláčali. Takže v pozíciách ako je napríklad Dandasana, Paschimottanasana.
Upavišta konasana, vtedy potrebujete 2 deky. Opäť si podložíte obidve kolena. Janu Širšásana, vtedy si podkladáte koleno aj na vystratej nohe a vtedy si podkladáte aj koleno na pokrčenej nohe. Čiže pravidlo opäť je, aby ste si kolena chránili. Majte podložené ich či už dekou alebo bolstrom podľa toho, ako vysoko sedíte, aby ste kolena nepretláčali a dôležité je, aby ste ich ťahali smerom hore k pánve, aby boli zrovnané kolenné jablčka, aby vám nepadali smerom dovnútra. Takže verím, že som vám týmto videom aspoň trošku pomohla, ukázala vám spôsoby, ako môžete cvičiť aj takéto pozície, keď máte problémy s kolenami. Ak by vás napadlo ešte niečo iné, ak si neviete s niečím dať rady, kľudne mi napíšte. Budem sa tešiť a prajem vám krásny deň. Namaste.